No faktom je, že Slováci sa do manželského zväzku nehrnú. Podľa sociologičky ľudia dnes viac zvažujú vstup do manželstva a pristupujú k nemu opatrne. Príčiny rozvodov sú veľakrát tabu. V mnohých prípadoch je dôvodom to, že si jeden z partnerov nájde za druhého náhradu. V zdravom vzťahu nejde o to, aby sme sa na všetkom zhodli, ale ide najmä o to, aby tie nezhody sa nestali prekážkou na fungovanie. Najviac rozvodov Slovensko zažilo v rokoch 2006 až 2010, kedy úrady ukončili 12 000 manželstiev, no odvtedy sa počet rozvedených manželstiev znižoval. V rokoch pred pandémiou, to znamená v rokoch 2015 až 2019, sa počet rozvodov stabilizoval na úrovni 9200 až 9800 rozvodov ročne. Ľudia počas rozvodu najčastejšie uvádzajú ako príčinu rozdielnosť povah, názorov a záujmov. Mnohí si ale pravý dôvod nechávajú pre seba. V súčasnosti ani súdy už nejdú do takých veľmi osobných, intimných dôvodov. Čiže ak ľudia chcú byť naozaj rozvedení, ak nechcú naťahovať ten proces, tak jednoducho uvedú také tie všeobecné dôvody, ktoré sa zdajú byť akceptovateľné a neprekonateľné. Sú to rôzne nenaplnené potreby. Človek ide s nejakými očakávaniami do vzťahu a keď sa to nenaplne, napríklad potreby bezpečia, lásky, sexuálne potreby, človek má ako keby potrebu vystúpiť. V štatistikách sa málokedy uvádza nevera, no práve to môže byť pravým spúšťačom rozvodu. Aj výskumne sa to udáva, že nevera je ako keby ten najdôležitejší faktor, prečo sa ľudia rozvádzajú. Svoje o tom vie aj nová televízna postava Marek, ktorý žije súbežne tri rôzne životy. Seriály ustvárnil herec Milo Kráľ. V čom je podľa teba tajomstvo dlhoročného vzťahu? Tých príkladov aj u nás, myslím, že by sme našli celkom dosť. Nemusí to byť až takto vyhrotené, že vyslovene má dve akoby fungujúce rodiny, ale aj to sa stáva. Podobné príbehy, akým je zamotaný príbeh seriálového muža, skúmali v minulosti aj psychológovia. No. Motivácie ľudí sú rôzne. Väčšinou je to tak, že ako náhle sa vytvorí už emočná väzba medzi ľuďmi, tak začne ustupovať vášeň. No a teda ľudia majú potom potrebu si to ako keby niekde doháňať a môžu si to doháňať práve tou neverou. Poliamória, pokiaľ akože všetci zúčastnení sú s tým uzrozumení, v poriadku, je to ich vec. Problém je, keď o tom nevedia, že ten jeden je taký polyamoretik, alebo ako to nazvať. A potom sa cítia byť oklamaný a sklamaný. Otázka áno je, že či je to udržateľné a že či to nie sú len určité kompenzačné mechanizmy. Príliš veľa lásky sa tak nemusí každému vyplatiť. Podľa psychológov môže nevera či rozvod spôsobiť rodine dlhodobú traumu. Podľa sociologičky dnes ale páry pristupujú k manželstvu opatrnejšie ako v minulosti. Ľudia o mnoho viac zvažujú vstup do manželstva. Neberú ho vonkoncom na ľahkú váhu. To znamená, že oddialujú manželstvo, čakajú, kým budú mať splnené aspoň také základné materiálne predpoklady. Martin Naďa, Viktória Nemetová, Televízia JOJ. A práve vzťahom sa venuje nový seriál Televízie JOJ Príliš veľa lásky. Podnikateľ Marek v ňom vedie až tri paralelné životy. Môžete si ho pozrieť už dnes o 20:40. Rukopisy biskupa, ktorého neskôr odsúdila štátna moc na doživotie. Aj takéto zaujímavosti ukrýva historický archív arcibiskupského úradu v sídle grécko-katolického biskupa v Prešove. Prenasledovaný